snažím sa všetko robiť tak, že ku kritike určite nepríde. Možno, že nás dneska čaká aj veľký plač. Attenzione, attenzione. Prego, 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 remzi. Už idú. Trošku viacej soli by som prijala. Mala tu vôbec dneska sol, mala tu vôbec dneska nejaké korene. Veď ti chutil? Bol dobrý. No a vieš čo, zaujímavé, že bol tiež sladkoslaný. Dám ti všetko, otvorím ti dvere môjho domu a tu budeš po mne zjapať. Bez servítky. Dnes o 18:00 na Jojke.